Ahojte, ja som Nebiagru Klaudia a dnes by som vám chcela ukázať môj najobľúbenejší cvik na zadok a stehná, ale je to zároveň najneobľúbenejší cvik každej ženy. Sú to bulharské drepy, tak poďte na to. Tento cvik zaradzujem v každom jednom mojom tréningu na spodnú časť tela, pretože je super nielen na silu a na hypertrofiu svalov, ale taktiež aj na mobilitu a na stabilitu. Samotné prevedenie cviku začína nastavením prednej nohy, ktorú si vieš nastaviť tým, že si sadneš na hlavičku, vystrieš nohu, postavíš sa a zadnú nohu si oprieš. Ak máš slabšiu stabilitu, môžeš si kľudne nart položiť na bedničku. Ak máš lepšiu stabilitu, môžeš si to stiažiť tým, že sa dáš na špičku. Ak budeš smerom nadol, pretlačať kolenom smerom dopredu a tvoj trup pôjde takisto smerom dopredu, zacielíš viac predné stehná. A keď pôjdeš viac smerom dozadu a rovno, tak sa budeš sústrediť viac na zadok. Dole je nádych, zadržíš a smerom hore vydýchneš. Nezabúdaj na pevný stred tela, rovný chrbát, plecia vzadu, lopatky zatiahnuté. Takisto nezabudni v hornej pozícii zatiahnuť zadok. A ak príliš cítiš natiahnuté predné stehno, tak máš príliš dlhý krok, čiže posun sa malinko dozadu. Alebo rob stretching. Dievčatá, takže tento cvik vám určite odporúčam zaradiť do tréningu nôh, pretože snažte sa necvičiť len čisto cviky, pri ktorých zapájate obidve nohy naraz, ale určite zapojte aj takýto unilaterálny cvik. A ja ho cvičím väčšinou po 10 až 12 opakovaní. Zvyčajne si pridávam nejakú váhu, buď jednoručky alebo kettlebell. Keď si to chcem stiažiť, tak idem aj na multipress alebo si dám pod nohu bosú loptu. Takže určite to vyskúšajte a v komentári mi dajte vedieť, či sa vám to páčilo.